Moc děkuji všem předplatitelům na platformě Hero Hero. Díky vám můžu věnovat čas důkladné rešerši, svobodně tvořit a natáčet rozhovory, které vás doufám baví. Toto je podľa mňa dokonalý chlap. Každou noc usínal s jinou ženou. Však ale jak sa prezentuješ? OK, obidve sme dravé, ale iným spôsobom. A viem aj, koho má môj frajer. Lajkujú si Instagramy a ja som iba, že tak čo sa deje? Už žiadne slzy, žiadne schýzy. Vyhodíš ma dvermi a ja prídem oknom. Nový barák? Nie. Že som frajerka? Sme doma. Sme doma. Som všetko tak povedala a bola som, že prečo? Odchádzam. Hľadali lásku, tam našli svoj raj. S tebou som v bezpečí, s tebou som zas all right. Silnejšie než noci, kedy predtým patrí nám svet. Celý vesmír a žiadna z nás nie je bez chýb. Ruky mám vlakov, noci wild and my chceme byť forever young, yeah. Sima, tvůj přítel Tomáš o tobě v jednom z rozhovorů řekl, že neděle je pro tebe zbytečný den. Áno. To dost vymlouvá o tvém workoholismu. Pro tebe je hudba především práce? Hobby. Od začiatku môjho života, asi by som povedala. A veľmi sa teším z toho, že to je aj moja práca. Samozrejme, už teraz to berem profesionálnejšie. Už to není ako keby iba to hobby, ale naozaj, keď poviem, že má vyjsť album, tak sa k tomu tak postavím, aby naozaj, keď poviem, že to vyjde v novembri, tak aby to vyšlo, aby sme naozaj nemeškali, tak v tom momente sa z toho hobby stáva ako keby to, že naozaj idem, proste robím, aby sa to všetko stihlo a tak. Ale robím to stále akože úplne so všetkou vášňou a láskou. A když bych se tě zeptala, prostě první, co tě napadne, když se řekne hudba, tak co bys si řekla jako první? Písanie skladieb. Mám to rada. Co je pro tebe v životě zábava? Koncerty. Ale tak mám určite veľa aj inej zábavy. Rada sa stretávam s mojimi kamarátmi. I rada iba tak debatím a na taký, až taký, že blbý humor občas. Takže hobby, koncerty, písaně skladeb, ještě něco? Co k tomu patří? Ešte ma baví ma vymýšľať nové veci, akože celkovo, nelen skladby, ale aj napríklad nejaké produkty, baví ma oblečenie a tento rok by som chcela teda dať niečo nové, nejaký nový produkt. Takže celkovo ma baví ako keby akákoľvek kreatíva. Ja už som normálne rozmýšľala akože chvíľku aj nad tým, že by som vyrábala v sviečky, akože to bolo v korone, že na to bolo veľmi veľa času, ale naozaj, že ma baví všetko, čo má nejakú kreatívu. Dokonca už som aj nad tým rozmýšľala, že by som písala skladbu pre niekoho iného, alebo videoklipy, že by som vymýšľala kľudne pre niekoho iného. Že ako keby mám občas pocit, že mám strašne veľa nápadov, ktoré ani nestíham vo svojom živote alebo vo svojom roku teda zrealizovať. Takže akákoľvek kreatívna činnosť ma baví. Co je nejlepší věc na slovenském showbiznisu podle tebe? Ja milujem to na tom, že robím to, čo ma baví. Že to je akože strašne asi klišé a asi každý by očakával túto odpoveď, ale naozaj je to proste, ne každý si to môže povedať, že robí naozaj to, čo ho baví, toho živí a má sa vďaka tomu dobre. Takže to je super, ale rozmýšľam, že akože v akom zmysle by sa to ešte dalo brať. Mám rada napríklad to prepojenie s ľuďmi, že je to celé také, že není to iba, že tvorím skladby a dávam sa na internet a tam to končí, ale celé je to také, že mám pocit, že s tými ľuďmi som akýmkoľvek proste spôsobom nejak prepojená. Preto asi aj vysielam live streamy, že ma to baví, že to neberiem, že tak teraz musím zapnúť live stream o polnoci, lebo proste tí ľudia čakajú na to, ale pretože naozaj sa mi chce. Čiže mňa ako keby to celé, ten celý balík, čo vlastne obsahuje ten showbiznis, ako keby baví. Aj dokonca ma aj to baví, že čo napríklad veľa ľudí nemá asi rado, že vôbec mi nevadí, napríklad to sa ma ľudia často pýtajú, že nevadí ti to, že tá strata toho súkromia, že keď sa niekam pohneš, keď niekam vyjdeš do nejakého nákupného centra alebo niekde ješ, že ľudia za tebou prídu pre nejakú fotku alebo že na teba pozerajú, že či mi to nevadí, tak ja to beriem proste od začiatku ako keby ako súčasť toho, že mi to vôbec nevadí, že beriem to, že
keď môžem robiť to, čo ma baví, môžem písať skladby, môžem ľuďom odovzdávať nejaký odkaz, vôbec mi nevadí, že ma niekto vyruší pri jedení. Príde mi to práve opačne, že vážim si to, že ten človek vôbec prišiel a že mu stojím, vieš, za to, že za tú fotku, lebo nemá to tak ako keby veľa ľudí celkovo v Československu, takže si vážim, že som jedna z tých ľudí, ktoré tu takto majú. A kdyby si mi měla říct, co je nejhorší věc na showbiznesu? Ježiš, vzťahy. Akože veľa ľudí veľa vecí fejkuje. Takže asi to je podľa mňa také, že... A vztahy mezi interprety, nebo... Tak podľa mňa aj určite, že je to také, že nikdy nevieš. Že jeden deň ťa človek má rád a druhý deň proste zrazu sa dozvieš, že asi to tak není, keď povedal niekde niečo. Ja mám rada úplnú lojalitu a mám rada, že keď o niekom poviem, alebo keď s niekým pracujem, alebo keď o niekom poviem, že ho mám rada, tak keď počujem napríklad, že niekto na toho daného človeka nakladá alebo proste niečo, že zlé hovorí, tak sa zastanem toho človeka. To je proste, že keď pre mňa je niekto kamarát, tak proste nebudem sa baviť s niekým, kto špiní toho môjho kamaráta. A proste ale na scéne je to tak, že nikdy nevieš, proste fakt ako nikdy nevieš, že čo sa deje za chrbtom. Že dneska je to fakt, že jeden deň ti niekto niečo povie na niekoho a povieš si, OK, tak nerozumiete si, fajn, OK. A zrazu proste za týždeň sa kamošia robia spolu skladby, lajkujú si Instagramy a ja som iba, že tak čo sa deje? Takže sú všelijaké. Ale to sú podľa mňa, to není iba ako keby v tom showbiznise. Je to asi vo svete každého jednoho človeka, že či niekto robí v kancelárii alebo v sklade, tak všade sú nejaké takéto veci. Jeden můj známý, který je hodně v rapu, mi jednou řekl, že rapeři nedělají nic jiného, než přemýšlí o tom, komu dát like pod fotku na Instagramu. Že celý den jsou na Instagramu a jenom přemýšlí o tom, komu olajkovat fotku, komu neolajkovat fotku, komu napsat komentář a komu nenapsat komentář. Funguje to tak i v rámci slovenského showbiznesu. Tak to si ma brutálne prekvapila, lebo to by som v živote nepovedala, že niekto nad tým takto rozmýšľa. Ja by som práve povedala skôr opak, že práve nad tým častokrát nepremýšľajú tí ľudia, lebo keď ti niekto niečo povie, že proste nebavím sa s tým a tým človekom, pretože urobil to vieš z ničoho, že ja sa vlastne nepýtam, ale ten človek ti to povie a zrazu proste za týždeň toho človeka lajkuje a vie, že to uvidím, lebo tak sledujem aj alebo vieš, že tak si hovorím občas, že tak mohli by ste občas premýšľať, aspoň teda mi nerozprávať tie veci, aby teda to nevyzeralo blbo, lebo napríklad ja to mám tak, že ja keď o niekom niečo poviem, tak to myslím úplne seriózne a je mi úplne jedno, že či ten človek, o ktorom hovorím, by stál tu, alebo za tým stĺpom, alebo kebyže si prísadne, tak poviem OK, a opýta sa ma, aký mám problém, tak nemám problém to povedať, lebo to beriem, že to je napríklad podľa mňa rozdiel medzi ohováraním a medzi hovorením toho, čo si myslím. Lebo keď podľa mňa niekto niekoho ohovára, tak vyslovene je to také, že naložím na ňo a potom sa tvárime, že sa teda bavíme. Ale ja to mám tak, že ja napríklad to mám, že ja keď o niekom niečo poviem, tak si za tým stojím. Aj pred tým daným človekom. Sima, co tě v poslední době buď příjemně překvapilo, anebo naopak naštvalo v rámci ať už showbiznesu, společnosti, to, co se děje v televizi, na TikToku. A akože naštvalo, asi by som začala tým negatívnym, čo ma naštvalo, alebo skôr nie naštvalo, ale skôr sklamalo, je asi to, že vzťahy medziľudské. Akože teraz koncom roka sme mali dosť také, ja by som povedala, že som ja mala takú asi očistú. Čo sa týka ľudí. Jakože si se zbavovala toxických Presne. vlivu ve svým okolí. Tak. A to pozitivní? A to pozitívne, čo ma prekvapilo, alebo nadchlo, akože ja si vždy dokážem si nájsť, ako keby, vždy keď chcem, si dokážem nájsť niečo, prečo sa nadchnem. Napríklad teraz pracujem ako keby na jednom projekte, ktorý je pre mňa ako keby dôležitý. Takže to sú veci, ktoré ma napríklad nadchnú, alebo napríklad ma nadchne, teraz naposledy včera ma nadchlo, keď som išla spievať jednu akciu
A videla som tam strašne veľa ľudí, vieš, v hľadisku. A hovorím si, že OK, akože super atmosféra, všetko. A stále som to brala tak, že OK, asi a tí ľudia si čakajú aj na niekoho ďalšie, kto ide po mne. A ja potom vlastne, keď som zišla zo stageu, sa všetci tak rozprchli a ja som vlastne vtedy pochopila, že oni tam prišli kvôli mne a vtedy, ako to ma veľmi potešilo. To bolo v Česku, že? To bola Ostrava, ne? Jo, to jsem viděla o tebe na Instagramu. To bylo krásné. No, zajímal by mě tvůj názor. Tady na Slovensku proběhla taková kauza na sociálních sítích nedávno. Tommy Koty a Rachel. Já vím, že on u tebe hrál v klipu. Jaký byly tvoje pocity? Zamrzelo tě to? Ako ja som bola v prvom rade sklamaná, pretože, a samozrejme ma aj mrzelo to, že som ako keby dala nesprávneho človeka do videoklipu, tak klamala by som, keby som povedala, že mi to bolo jedno. Keď som sa to dozvedela, počula som aj, že na internete kolovalo nejaké video, som tiež to zachytila, že niekto povedal, že ale tak všetci zo showbiznisu to vedeli, že to takto je a tak. Ja by som toto úplne vyvratila, pretože možno to niekto vedel, to ja ako naozaj neviem, ale ja som o tomto absolútne netušila. Čo je akože ešte na tom také, že čo ma ešte viac mrzelo, bolo to, že vlastne celý ten videoklip je o láske a je o aj hádkach a o takých tých aj plusoch, aj mínusoch, ktoré vo vzťahu sú. A práve sú tam aj také scény a je tam taká jedna scéna takej hádky, kde ma vlastne sotí a toto si myslím, že ako o to viac ma to mrzelo, no keď som toto videla a hovorím si, že tak fakt to vyzerá, že vlastne sadla rola. Dobře si uhadla herce. No akože bohužiaľ. Takže ja som ten videoklip aj stiahla na nejaký čas, pretože nebola som si istá, že či ho tam chcem ako keby ten videoklip mať a potom veľa som nad tým rozmýšľala, aj ľudia sa ma veľa pýtali na to, ale potom som si presne povedala, že bolo veľa práce s tým videoklipom, aj celkovo s tou skladbou, je to super skladba, ľuďom sa páči tá skladba, radi ju počúvajú, radi ju sledujú. A asi úplne som si proste povedala, že tak asi tá skladba by tam mala byť napriek tomu, že čo sa stalo, to, že toho človeka ako keby nejakým spôsobom, samozrejme nebudem s takým človekom spolupracovať, to je ako keby samozrejme, ale teda tá skladba ako taká za to asi nemôže. Děláš se svými producenty, jednoho tady máme vedle, velice kvalitní mainstreamový pop. Ďakujeme. Zajímalo by mě, jestli jsi úplně v harmonii s tou polohou, kterou děláš. Úplne. Ja mám pocit, že som v tom úplne doma. Že je to ako keby šité na mňa. Asi nie ako keby, ale ono vlastne je šité na mňa. Že ono to určite aj odráža veľa z toho, aké mám obdobie. Že či som viac taká, že Femina napríklad album mal taký viac, jak by som bola, taký rebelskejší nádych. Že viac vtedy som bola taká, že som potrebovala veľa vecí povedať ich možno tak, ako by ich nikto nepovedal. A v tom období mne to prišlo, že však som iba úprimná a veľa ľudí mi povedalo, že si brutálne kontroverzná. Ja vtedy som bola, že prečo som, že vlastne nejsom kontroverzná, iba hovorím, že takto to je a myslí si to veľa ľudí, len to nikto nepovie, tak ja to poviem. No a to napríklad aj tá hudba vtedy odrážala ako keby to, ako som sa cítila, to, čo som tým chcela hovoriť, ale určite to bolo aj spôsobené tým, že keď som počula tú hudbu, tak to vo mne vzbudzovalo to, že potrebujem teda také veci rozprávať. Takže ono to väčšinou aj závisí od toho, že aj aké mám obdobie. Že potom napríklad sú obdobia, kedy experimentujeme veľa. To napríklad bol druhý album, že tam sa veľmi veľa experimentovalo. Každá skladba bola, že úplne iná. To podľa mňa, keď si niekto to vypočul ako celok, tak si musel povedať, že tak táto baba má proste v sebe 10 žijúcich ľudí. Schizofrenia. No brutálna. takže, ale to mňa napríklad na tom veľmi baví, že ako keby ísť z polohy, že proste tvárim sa ako keby tak ako vážne, alebo že mám rada aj takú tú polohu, takú, jak je napríklad v Dokola skladbe, alebo v tej silnejšej, alebo tak, ale potom mám rada aj polohu, kedy si zo seba robím srandu, alebo sa dám do prezlečenia ako aniel vo videoklipe, alebo potom dám skladbu, ktorá sa napríklad volá, že Riť, ktorá je zase úplne iná a asi možno pre niekoho je akože tiež nejak možno trochu kontroverzná. Takže je to také, že by som povedala, že je to šité nějak na míru. Ještě trošku odbočím k jinému tématu. Já vždycky přemýšlím o tom, že lidi, kteří píšou texty, nebo vlastně tvoří přes ty texty, tak nepotřebují chodit na terapii, protože se taky jako nějak vymluví v těch textech.
Pro tebe nejvíc terapeutický album byla Femina nebo třeba poslední Masterpiece? Asi každý má niečo ako keby také. Určite Femina bola taká, že som všetko tak povedala a bola som, že dobre, že už som proste to povedala, že mi tak ako odľahlo. Potom samozrejme boli skladby, ktoré boli pre mňa také akože viac hlbšie. To boli napríklad Jazero, Silnejšia, Dokola a tak to bolo zase, mal to úplne iný vibe, úplne iný druh ako keby terapie alebo tak, ale máš pravdu v tom, že teda tým, že dokážem, strašne veľa ľudí podľa mňa má práve s tým problém, že im niečo je a nepovedia to nahlas. A ja tým, že to vlastne napíšem a potom to zaspievam, tak to v podstate poviem. Takže napríklad, keď som v období Feminy, som bola taká, že už žiadne slzy, žiadne schýzy, že dokonca to bolo v texte a na mojom poslednom albume som dala skladbu, ktorá sa volá Slzy. A keď som to napísala, tak som si chvíľku hovorila, že fúha, že fakt idem dať von skladbu, ktorá sa volá Slzy, že keď vlastne moje nastavenie životné je, že vôbec, že nedávať najavo ako keby svoje nejaké slabé miesta. A toho som sa držala vlastne celú svoju kariéru a zrazu som proste dala von skladbu Slzy. Ale na niečo to bolo dobré a myslím, že potrebovala som ju dať von. Pojďme se vrátit teda k té tvý popový poloze. Myslíš si, že sice tvůj poslední album se jmenuje Masterpiece, ale myslíš si, že budeš mít někdy ambici udělat jakože hudebnější věc, složitější na poslech, protože přece jenom tvoje producenti jsou... Ano, chápem, kam ty měříš. Nejsou úplně popoví, ale jsou spíš takový jakože alternativnější, složitější hudbu dělej. Tak jestli budeš mít v budoucnu ambici udělat prostě Masterpiece, ale jako pro fančmakery. Hej, že viac taký ako hudobnejší, ano, hudobnejší. ťažší. Ja by som skôr povedala, určite by som chcela niekedy spraviť nejaký možno projekt, by som to skôr nazvala, že možno nejaké turné alebo niečo takéto. Či album, to je otázka. Možno skladbu, ale že či celý album, to neviem. Akože ti teraz, že hneď na toto odpovedať. Lebo celé to také, že to sa uvidí, vieš, že možno ti teraz poviem, že celý album asi nie, ale za 5 rokov taký album vyjde, vieš. To je proste... Že keď som povedala po 3 albumoch mojich prvých, že teda dávam si rok prestávku od albumov a vydala som proste EPčko, nevydržala som to. Takže je to také, že veľmi, my sa ako keby rozhodujeme častokrát aj, že z roka na rok, že čo sa bude diať alebo tak, ale ja osobne si skôr myslím, že keď niečo ťažšie by malo byť, tak skôr si myslím, že je nejaký koncert s kapelou. A to sa veľmi blíži. Auto Arena. Rozmýšľame nad takým, že velikánskym konceptom, ale práve rozmýšľame, že by to nebola práve Auto Arena, ale že by to bolo v srdci Československa. Takže v strede niekde. No, to je možná spíš otázka na Tomáše, ale zajímalo by mě, jak oni vlastně tvoří ve studiu. Jestli to pro ně je hračka udělat jako pecku jako v oblakoch, víš, jako, že to udělají jako takhle levou zadní, anebo je to pro ně přece jenom jako výzva udělat takhle dobrou, jako... Nebo spíš, ty si tam byl sám vlastně na té skladbě, zrovna v oblakoch. Takže to bola skladba, ktorú... Koľko ti trvalo vymyslieť v oblakoch? 5 minút? To bolo, že 10 podľa mňa. Akože sú skladby, ktoré idú že veľmi rýchlo. A čo išlo najpomalšie, čo sa týka hudby? Išlo niečo? Najpomalšie? Áno, Titanic, to sa zdá asi, že Titanic, že čo tam môže byť ako zložité, že, ale a Titanic áno, bol najdlhší, čo sa týka muziky. Kdo je podle tebe největší světová hudebnice teď? Je ich viac určite, ale tak ja milujem Beyoncé, to je proste podľa mňa, akože čo sa týka live shows, tvorby, textov, odkazu, ako takého, akože určite. Jedeš na její koncert někam v rámci tour? Teraz. No, do Varšavy ideme. Já právě to přemýšlím taky, že áno, pojedu do Varšavy. Strašne sa na to teším. Co Rosalia? Páči sa mi aj ona.
Beyoncé víc než Rosalia momentálne? Tak stále je to pre mňa, vieš, také, že Beyoncé je proste Beyoncé a je strašne veľa ďalších interpretí, ktoré sú pre mňa, že milujem Rihannu, akože z takých tých komerčnejších Rihannu, určite Doja Cat je podľa mňa akože skvelá. Takže je ich určite viac, ale stále pre mňa je tak Beyoncé a asi proste to, že keď si poviem, že kto má najlepší napríklad koncert alebo najlepšiu show, tak hneď ma napadne ona. Top 3 světoví interpreti, podle Simi. Beyoncé, Kendrick Lamar a dám Doju Cat. A slovenský? Slovenský top 3. Určite Rytmus, Ego a Dara. Koho ze slovenských interpretů momentálně vnímáš jako takového trendsettera? Kdo přináší něco nového? Zo slovenských? Ano. Trendsetter? Nějaký vibe prostě, že cítí tu dobu. OK, asi tá nová vlna by som povedala chalanov, ktorí sú, ja neviem, Porsche Boy, Shimmy, Dokejtino a vlastne Tito. Si myslím, že oni tak teraz idú. Posloucháš je? Páči sa mi to. Koho vnímáš zase jako komplexního interpreta u vás na Slovensku? Víš, jako, že má takový balíček, prostě všechno tam je. Talent, píle, hudební vkus, styl oblíkání, všechno prostě, takový balík. Rytmus? Alebo Dara? Akože Dara je podľa mňa taká, že z báb, asi taká, že, alebo zo žien teda celkovo je taká, že taká stálica, ikona, by som povedala, taká slovenská. A co ty? Vnímáš sebe, že máš všechno v balíčku, nebo podle tebe tam něco chybí a dopracováváš to třeba něčím jiným, víš, jako vyvažuješ? Tak či mám všetko, asi najlepšie posúdia ľudia, ale ako keby podľa mňa je to tak, že človek, ktorý sa chce stať úspešným alebo ktorý sa stane úspešným, potrebuje ako keby v tom balíčku mať to všetko. Či to tak vníma každá osoba, dáme tomu pri obrazovkách, ktorí to sledujú, to je už ako keby také diskutabilné. Lebo napríklad niekomu sa môže páčiť moja hudba, ale nemusí sa im páčiť to, jak sa obliekam. Alebo sú ľudia, ktorým sa páči aj to, jak sa obliekam, ale nepáči sa im, že keď si dávam copiky. Čiže ako keby sú... Ne, lidi jsou všelijakí, no. Ale ty jak vnímáš sebe jako interpretku? No cítim sa byť ako keby komplexná v tom, že viem, že som ako keby real, to, čo dávam ľuďom je to, aká naozaj som a v tom momente si hovorím, že som komplexná. Jdeme na peníze. Ty si... Jasne. Jsme doma. Doma. Ty jsi vlastně momentálně nejúspěšnější zpěvačka na Slovensku. Pokud měříme čísla, tak úspěch se měří čísly, že? Tak zajímalo by mě, jestli jsi taky nejdražší zpěvačka, nejvíc vydělávanější zpěvačka. Nejsem najdrahšia, určitě. No měla by si být, když jsi nejúspěšnější, tak rovná se nejdražší, ne? Tak podľa mňa na rovinu, keď mám byť, tak určite napríklad sú speváčky, ktoré berú viac. No určite sú to aj speváčky, ktoré hrajú s kapelou a určite, Dara určite bere viac. Aj keď ide s tanečničkami, tak bere viac. A Dara, kdo ještě? Čo viem. Týna? Nie, asi ne. Ona teraz má koncert, ona nemá teraz veľa ako koncerty, takže to ja ani neviem úplne popravde, že koľko berie Týna za koncert, ty vieš? Akože určite to tu nechcem hovoriť, ale neviem naozaj. No takže nejsem. A tvoje cena je veřejná? Nebo se ta cena odvíjí od toho, jaká je to stage, jaký je to festival, jestli to jsou narozeniny někoho? Určite akože je to ovplyvnené aj tým, že aká je to akcia. Je rozdiel, keď je akcia v klube a je rozdiel akcia napríklad na tom festivale alebo na tých mestských slávnostiach alebo niekde takto, že vonku a tak. Ale není to nejaký veľký rozdiel. Je to, že minimálny. Asi nejvydělávanější zpěvačka, když jsi nejúspěšnější, protože to není všechno o koncertech, že je to streamovací platformy. No, z hudby? Ťažko povedať. Ja si myslím, že Dara zarobí viac. Ale tak Dara má veľa aj spoluprác. Akože myslím si, že čo sa týka hudby z dievčat, áno, ale celkovo zo scény asi nie. Tak raperi napríklad sú Ačkovi, ktorí berú viac.
peňazí. Že ako keby máme, dáme tomu publikum, kde dojde takisto veľa ľudí, ale ja mám tú cenu nižšiu. Ale a ta cena je třeba, nevím, od 2 000 euro do 7 000 euro? Tak nějak cca. OK, ještě mi řekni, co vynáší vlastně nejvíc peněz? Jestli koncerty, nebo právě ty streamovací platformy, nebo spolupráce, když ich nemáš moc? Ja nerobím spolupráce, ale teraz akurát som prijala po 5 alebo 6 rokoch som prijala spoluprácu teraz dosť veľkú, takže tá ako keby to bude ako keby... Nový barák? Nie. To nie. To zase nebude nový barák, ale tak určite to urobí v tom priemere niečo. Ale určite najviac sú koncerty. Asi najviac sú koncerty. Potom samozrejme predaj. Ani by som nepovedala možno CD-čiek, ale teda sú tam aj CD-čka, aj merch. Všetky tieto veci, ktoré sa predávajú. A ešte určite veľká časť je tam Spotify, streamy a tieto veci. A YouTube. A YouTube asi méně než streamovací, ne? Asi áno. Když tam máš vysoký celkem čísla. Poviem ti pravdu, že úplne neviem. No, YouTube u nás to není moc. No, v Amerike je lepšie. Ano. Ještě mi řekni, ty máš celkem velký tým, jakože máš na producenty, tak to máš, jestli neplatíš nič. Tak tam akože ne, že neplatím nič, ale tým, že my sme v tom biznise akoby spolu, áno, napol. Tak je to presne, hej, že my ideme proste 50-50, nech sa deje čokoľvek a myslím si, že je to tak úplne najviac fér. A jaký vlastně náklady jsou jakoby na ten tým nejvyšší, nevím, tanečnice nebo stylista? Tak podľa toho, že či to ideme že natáčať videoklip, lebo ako keby tie náklady sa strašne odvíja od toho, že čo, že či je to teda, že či ideme na koncert, kde vlastne sú tanečničky, je tam DJ, je tam šofér a samozrejme cesty, alebo je to videoklip, kde sa platí teda všetci ľudia teda z videa, od režie, cez strih, grading, kameru, všetci ľudia, ktorí pomáhajú, osvetľovači, no veď sama vieš, určite tam je toho viac. Alebo sú napríklad, občas sú aj platené ako keby role v klipoch, nehovorím, že to je vždy. Sú napríklad klipy, kde je veľmi veľa ľudí, ktoré sú teda není úplne zaplatené pozície, že vyslovene je to na tom, že to dám napríklad na Instagram, že kto chce proste prísť na natáčanie, tak ten príde, kto nechce, tak nechce. Potom sú napríklad také klipy, kde treba platiť ako keby aj tých, ktorí tam hrajú, že napríklad sú to hlavné role, že potrebujem tých ľudí fakt 2 dní v kuse, je to časovo náročné aj ako keby na tie herecké výkony. Ale to nie sú asi až také najväčšie položky. Je niekto, kto dostáva měsíční výplatu od vás? Áno. Určite. Tak mesačne, akože myslím, že mesačne. Tak sú ľudia napríklad, ktorí sa živia ako keby iba tým, že robia s nami. A to je napríklad aká pozice? DJ, aj šofér, ako on má ešte jednu robotu, ale tiež je v podstate taký, že dokázal by žiť ako keby iba z nás. My máme aj kuchárku, takže aj tá vlastne pracuje iba u nás. Kuchárku ako doma? No. Dobré! Áno. Takže aj ona, koho som ešte vynechala? Kto je ešte taký? To je také, že úplne pravidelné, hej, že to je, že každý mesiac. A druhý producent Houdy, říkám správně, vyslovuju, ten dostává jako třeba honorář za skladbu, protože on je uvedený třeba na Spotify jako autor skladby. Takže ještě mu jdou peníze jakoby ze Spotify, kromě... Vieš, jak to je urobené? Ono to je vlastne celé na tom, že on je uvedený ako autor a autorské honoráre vypláca u nás na Slovensku SOZA. Ale či to sú nejaké zaujímavé peniaze, akože není to, tie autorské honoráre stále u nás nie sú také ako v Amerike. Napríklad v Amerike, keď je producent, ktorý spraví, že hit, tak tam mu ani nejde ako keby tak o ten honorár, ktorý dostane od toho interpreta. Im tam stačí v Amerike častokrát fakt iba to, že napíš ma ako autora. A to je pre nich ako keby, lebo keď bude napísaný ako autor, tak tam tie tantiemy sú, že milionári sa z nich stávajú. U nás to tak není. Nejdražší věc, kterou si koupila? Najdrahšia tenisky. Ty stály kolik? 850 eur. Prepáč, mami. Ty jsi říkala, když jsme u té mámy, ráz koupím mojí mámě vilu, jak má DiCaprio. Už se ti to podařilo? Zatiaľ som jej kúpila auto.
Na tej vile sa ešte pracuje. OK. Zařizuješ byt v Bratislavě. Zajímalo by mě, jestli se tam chceš stěhovat, nebo to je investice, nebo... Je to investícia, ale prvý rok, alebo tak nejaké obdobie si to užijeme, ako keby aj my, s tým, že my bývame v Piešťanoch a často sme v Bratislave a veľa tu aj keď sa niečo točí, alebo fotí, alebo tak väčšinou sa to deje všetko v Bratislave. No a sú dní, kedy napríklad máme také, že napríklad keď sme posledný klip točili, tak sme točili fakt, že do rána, do 6 a potom o 12 som mala byť znova na place. Takže som prespávala v Bratislave a presne na takéto situácie sa hodí ten byt mať aj tu, že keď treba, tak proste sa tu prespím, ale prioritne je to investícia, není to brané, že teraz do konca života, že sa teraz presťahujeme, to nie, máme dom v Piešťanoch. A investuješ ještě do něčeho, nebo jak si investičně zdatná? Investične, teraz zatiaľ tie nehnuteľnosti, ale určite v budúcnosti by som chcela ako keby sa venovať aj iným nějakým veciam. Před pár lety si říkala v jednom z rozhovorů, že často se podíváš nahoru a říkáš, děkujem ti. Děláš to ještě? Áno, robím to. Jakou část svého těla máš úplně nejradši? Nejradši asi brucho. Brucho. A naopak, co nemusíš úplně, jako že bys si možná trošku upravila. Palce na nohách. Akože ja mám také dosť dlhé palce, takže asi to. Já jsem si všimla, že odhaluješ hodně vršek a naopak zaholuješ nohy. To má nějaký význam? Či asi ani nie. Skôr sa mi páčia také, že veľké nohavice. Ale aj to je podľa mňa iba také, že obdobné, že myslím si, že strašne často sa mi menia ako keby aj vkus. Tieto široké nohavice už mám celkom dlho, že to sa mi veľmi dlho páči. Ale asi nenosím úplne napríklad často, že sukne. Ale není to kvôli tomu, že by sa mi nepáčili moje nohy. Napríklad nemám problém si dať kraťasy alebo nejakú fotku v plavkách, to mi nerobí problém, ale neviem, tak sa mi to asi páči, že keď som tu taká obnaženejšia a tu som taká veľká. To som sa všimla, že sa ti to páči. Tvůj poslední single se jmenuje Forever Young. Bojíš se stárnutí? Táto skladba sa spája ako keby s takou frázou presne, ktorú sme si hovorili. A nebojím sa stárnutia. Skôr som prišla do fázy, keď mám 27 rokov a ľudia sú takí, že začínajú mi vykať, vieš, 14-roční a tak, alebo 15. A ja som iba taká, že prečo mi proste vykajte? Lebo ja sa tak cítim, minulý mi niekto povedal, že ja som sa ho pýtala, že koľko máš rokov a mi hovorí, že má 18. A ja, že no, že však tu sme tak podobne. A potom, že vlastne nejsme. A vtedy mi to tak došlo, že už to berú tak inak. Takže nepovedala by som sa, že sa toho bojím, ale skôr to myslím tak, že ako keby duchom zostanem stále navždy mladá, keď mi všetci vykajú. Ty máš často ve skladbách vlastně takovej ten vibe, jakože o zamilovanosti, třeba i o sexu teď nedávno a o vztazích prostě takových vášnivých, jo, prostě mezi. Ale ty už si dlouho zadana. Aha, ja som vlastne celý život zadaná. Zajímalo by mě, to možná by bylo dobrý, kdyby tady nebyl tvůj partner, ale ty čo už, jestli potřebuješ v životě mít nějakou platonickou zamilovanost. Víš, jako ať už, nevím, do nějakého herce, víš, jako taková ta platonická, kdy si to jako ve fantazii, no, představuješ a pak si tak napíšeš ten zamilovaný text. Ne? Ne, to akože až tak to nemám. Sú samozrejme, podľa mňa každá jedna žena, aj každý jeden muž má ako keby také, že si o niekom povie, že tak, toto je podľa mňa, že vizuálne napríklad dokonalý chlap, alebo takisto podľa muži to majú, že podľa mňa, kto povie, že ne, ktorý muž, tak svojej žene podľa mňa klame. Lebo si myslím, že to je úplne normálne. Napríklad ja to mám tak, že, a viem aj koho má môj frajer, ja to mám tak, že napríklad ja si hovorím, a to mám od malička ešte od čias, kedy bol film, myslím, že Let's Dance sa to volalo, tak Channing Tatum. To je proste podľa mňa, že dokonalý proste herec, ktorý dokonalo vyzerá a on ináč, áno, aj filmy s ním mám proste pozreté všetky a tak. A viem, že keď môjmu priateľovi, že sa vizuálne napríklad páči, jak sa volá Emily?
Ratakovský. Emily Ratakovský. Ale tak to sú také veci, že tak si povieme, že OK. A vždy minule sme išli na nejaký film a práve tam hrala, myslím, ona. Čo to bol? Film? Alebo čo sme to videli? Niekde sme videli nejakú uputávku na reklamu alebo niečo. Že to je Emily. A presne sme išli a ja hovorím, že musíš ísť so mnou na tento film, lebo že hrá tam Čajník. A ide vždy. A on není stripter? Není on v minulosti stripter? On hral takéto role. Takže nepotřebuješ se zamilovat do někoho, aby si napsala Nie, text. Vôbec. Nie. Ani to nemám tak, že teraz tá predstavivosť a to, čo sa kam si mierila, ani toto nemám tak. Já jsem viděla jeden film a tam jeden muž, už starý muž, to se mi strašně líbilo, povídal vlastně, on byl celý život se svojí ženou a on svým dětem vyprávěl, on vlastně umíral a tak nějak loučil se se svou rodinou, nepamatuji si, jak se ten film jmenuje, a on říkal, já jsem každou noc usínal s jinou ženou. Jako ve svý hlavě, víš? Jakože, ale přitom byl jako celý život se svojí jako ženou. Takže spousta lidí to tak má, že vlastně im stačí to prožiť jenom jako ve svým. Ale ja som napríklad sa stretla aj s tým, že mi niekto povedal, že alebo som to niekde videla, alebo niekto mi to hovoril, ale ne ten daný človek, ale iba som počula, že teda to ľudia mávajú aj tak, že napríklad si povedia, že kedysi, že spoznal niekoho osudového, že cíti, že doteraz napríklad, že tá prvá láska bola, že ako keby, že tá láska, že tam stále je, že niečo sa akože pokazilo, tak teraz, že žije, dajme tomu ten človek s niekým iným, ale že stále ako tú osudovú berie niekoho iného, tak toto napríklad tiež ja tak nemám. Ale zase, ja to mám tak, že Tomáš je môj druhý partner, takže neviem, ako to majú ľudia, ktorí napríklad majú, že 10 vzťahov, že tak to neviem, že úplne aké je, ale vieš, čo myslím? Že neviem si to predstaviť teraz, že by som bola s niekým a že by som si napríklad vo svojej 40-ke povedala, že tak som s niekým, ale že moja osudová láska alebo nejaká najväčšia láska bol niekto iný, to si neviem predstaviť. To je smutný, ne? Je, podľa mňa, preto hovorím, že si to neviem predstaviť, že by som to takto mala. Myslím si, že člověk jako má dělat nějaký jako jak je to slovo? Kompromisy. Ale ne jako asi jako v rámci toho, že strávíš s někým celý život, že to je kompromis, jako že si ho měla strávit s někým jiným. Když už tak sama, než s někým jiným. OK, tak měla jsi štěstí s přítelem? Šťastie ako na čo? Naňho? Alebo šťastie akože v hudbe? Alebo šťastie naňho? Potkat ho ve svým živote. Určite. Akože to bol podľa mňa úplný osud. Lebo nám sa také veci diali, keď my sme sa vlastne spoznali, že to je proste osud. Podľa mňa. Já jsem zaregistrovala komentáře pod videem, jak jsi byla ve soutěži a jak si tě tam Dara vybírá do svého týmu. A tam spousta lidí, vlastně nejolajkovanější post tam byl jako, že no jo, ale stejně jí pomohl ego v její kariéře. A já jsem si uvědomila, že vlastně nebejt Tomáše, tak by si s egem nikdy nesetkala. Takže pokud ti někdo pomohl v kariéře, tak to byl spíš tvůj přítel Tomáš než ego? Jak to vnímáš ty? Ja to vnímam tak, že najzásadnejšia osoba v mojej kariére je určite Tommy. Pretože keď to aj zoberiem opačne, že keby je že skladba s egom, ale nebolo by Tommyho, že aj keby, že teraz vymýšľam, keby že stretnem sa niekde s egom, nahráme spolu skladbu, bola by táto skladba, ale nebolo by Tommyho v tom celom, tak vlastne tá moja kariéra by nevyzerala tak, ako vyzerá. To znamená, preto hovorím, že Tommy je najzásadnejšia ako keby osoba v tej mojej kariére, ale zase na druhej strane nebyť ega, tak by to bolo celé ešte oveľa ťažšie a možno by to bolo iné, trvalo by to určite dlhšie, možno by to nebolo tak, ako to je, určite by to nebolo tak, ako to je, bolo by to úplne inak. Takže ako keby, to sú ako keby dvaja ľudia, ktorí že vďaka obidvom ako keby to fungovalo, lebo zase, keby není tá prvá skladba s tým egom, tak ma nespozná toľko ľudí ako keby na šupu. Že to bol proste taký štart, aký si dovolím normálne tvrdiť, že má že málo kto, alebo že dokonca by som povedala, že neviem, kto mal ako keby taký bomba štart. Že proste prídeš, dáš skladbu a hneď je z toho lavína, že to nebolo, že 10 rokov vydávam skladby a potom sa jedna podarí. Že to bolo fakt, že sme sa stretli,
spravili sme skladbu, dali sme to von, hneď to bolo úspešné a už sme proste išli a robili sme ďalšie skladby vlastne s Tomím. Takže obidvaja ľudia sú dôležití v mojom živote aj kariére. Myslím si, že to má vlastně spousta lidí jako takovou příležitost, že udělá s někým feat třeba, ale ne vždycky si té příležitosti jako chytí. A myslím si, že vy jste si jakoby pořádně chytili té příležitosti, protože na té desce byla i Ales a 2 roky o ní není vůbec jako slyšet. Víš, jakože jenom jakože porovnávám, tam moc holek nebylo, že, na té desce. Hej, iba vlastne my sme boli, hej. Tak ono, ale práve, že ja si nemyslím, že ona by sa nechytala príležitosti. Ona práve, že zo začiatku, podľa mňa aj ego mal taký pocit, že ona bola zo začiatku oveľa dravejšia, ale iným spôsobom, vieš. Ja som tiež dravá, ale iným spôsobom než ona. A možno to je ten dôvod, prečo my sme si nikdy ako osoby, alebo teda my sme nikdy spolu nespravili skladbu, my sme nikdy spolu nejaké sa nekamarátili, alebo tak, lebo OK, obidve sme dravé, ale iným spôsobom. A jak by si popsala svoji dravosť? Ja som napríklad taký ten typ človeka, že ja napríklad nerada sa ľuďom nejakým spôsobom vnúcujem, alebo že mne keď niekto dá najavo, že tak tu nie, alebo že teda tak ja som taká, že OK, a idem úplne inak. Ale napríklad nemám, že nejsem, vieš, taký ten typ, že vyhodíš ma okno, alebo vyhodíš ma dvermi a ja prídem oknom, vieš, takže toto ja úplne takáto som není, že nemám rada, nejsem taká, že násilná, že by som bola, alebo že by som videla, že sa napríklad niekto so mnou nechce baviť, alebo že so mnou niekto nechce robiť a ja proste pôjdem stále a budem nejakým spôsobom tlačiť na pilu. Toto som nikdy nerobila, ale skôr som bola taká, že keď už ako keby taká zdravá, tak som bola ako keby v tom, že OK, že keď chcem niečo dosiahnuť, musím proste makať, musím to proste robiť, musím urobiť skladbu, musí to byť dobré, kým to nebude dobré proste, tak to budem prepisovať na 40 krát kľudne. Takže ako keby, že tú dravosť mám takú inú. Nešlapeš přes mŕtvoly. No, to nie. A hlavne to berem, že sú veci, ktoré sú pre mňa ako keby dôležitejšie. Že napríklad sú ľudia, ktorí sú, že však keď mi zaplatia, tak spravím hocičo. A ja to napríklad mám tak, že pre mňa sú moje hodnoty oveľa vyššie napríklad než peniaze. Alebo že pre mňa je... Ja preto to napríklad nemôžem úplne pracovať, že by som teraz s kamoškami, že by som napríklad moju kamošku najlepšiu dala do pozície nejakej akože dôležitej v mojej kariére, pretože viem, že keby príde proste k tomu, že sa pohádame, tak no nechcela by som sa s kamoškou pohádať, lebo beriem to tak, že vážim si napríklad moju kamošku natoľko, že s ňou nechcem spolupracovať, aby náhodou nám tá spolupráca nejakým spôsobom nepokázala to kamarátstvo. Takže tak, no. Alebo napríklad, keď mi to nejaká ponuka na spoluprácu, tak veľa ľudí by to prijalo, lebo si povedia, že za tie peniaze, že toľko si toho môžem kúpiť a ja to úplne chápem, ale napríklad to mám tak, že preto som odmietala spoluprácu celý čas, lebo pre mňa to musí byť niečo viac, že to nemôže byť iba, že OK, dostanem zaplatené. Musí... No a ta zásadovost nebo ten zdravější jako vztah k penězům, to se jí jako jak stalo? Protože nejsi z nějaké jako bohaté rodiny, ne? Nebo jsi z normální rodiny? Úplne normálnej. Podľa mňa to mám asi nejako, som asi tak vychovaná, alebo to mám nejako v povahe. Moja mamina je asi dosť taká, že je veľmi taká, že ona asi taký človek, že ona napríklad tiež by, ja neviem, že keby, že aj ide o peniaze, tak ona by nikdy nebola, že nezachovala by sa zle ku niekomu len preto, aby napríklad bola vyššie, vieš, od niekoho, alebo kebyže je v práci napríklad, hej, tak ona by nikdy napríklad nepošliapala kolegyňu, len aby ona sa dostala vyššie. A toto isté mám aj ja, že berem to, že OK, môžeme, že som tiež taká, že nechcem povedať, že súťaživá, ale mám rada výzvy, mám rada, keď sa človek posúva vyššie a vyššie, ale nie za cenu toho, že by som napríklad mala šľapať po niekom inom. Že napríklad, aj keby, že vymyslím si situáciu, kebyže napríklad teraz som že v pozícii, že akože my veľmi veľa vecí ako keby vieme aj ako medzi sebou a tak, ale že napríklad kebyže aj viem na niekoho niečo zásadné, čo viem, že by napríklad niekomu mohlo uškodiť natoľko, že by som mu stopla kariéru a že kebyže to spravím, tak mňa to nejakým spôsobom dostane vyššie, tak to proste neurobím. Že to beriem, že nebudem ubližovať niekomu len preto, aby ja som mala chvíľku takéto, áno, super, že si povedala a že mňa to niekam... Ja to beriem stále tak, že nechcem nikomu ubližovať.
A ještě mi řekni, mluvila se u vás doma třeba o penězích? U mamina, takže úplne, že doma. Myslíš, tak doma nie je jo, jakože rodiče, že by si jako registrovala, že řeší peníze. Protože já třeba vůbec neregistruji, že by se u nás doma nějakým způsobem mluvila o penězích. Že akože v akomkoľvek zmysle určite. No. U mňa sa celý život sa u nás doma riešili proste peniaze. Ale v zmysle ako keby takom, tak ja som z rodiny takej tej bežnej a som z rodiny, myslím, že je úplne bežné, keď napríklad aj sú obdobia, kedy nemáš tie peniaze. Takže myslím si, že veľmi veľa rodín práve to takto má aj na Slovensku, že to není iba, že zarábame peniaze, nejak vyžijeme, od výplaty k výplate je to fajn, ale že kopec ľudí je naozaj takých, že sú obdobia, kedy je to, že OK, od výplaty k výplate, že fajn, ale potom sú obdobia, kedy pokazí sa pračka a proste je problém. Takže určite. U nás v Česku také, že každá 10. rodina vlastně má nějaký dluhy. 10? Každá 10? Na to je statistika. OK. Jakože právě si půjčí peníze na pračku nebo na vánoční dárky. Nebo... Chápem. Možná, nevím, jaká je u vás statistika, to jsem, ale u nás je to celá každá 10. rodina. Hej, akože ja poznám veľmi, ja som asi z prostredia, preto ma to prekvapilo, že každá 10, lebo napríklad ja, čo som ako poznala ľudí v kruhoch, ktorých som sa hýbala, tak väčšinou každý mal nejaký finančný problém. Že naozaj, že sú ľudia napríklad, ktorí presne žijú tak, že ktorí to majú super nastavené, že majú aj peniaze na bok a že keď sa niečo stane, tak proste majú kde čerpať, pretože mysleli na všetko. A sú samozrejme aj také rodiny, no, že pamätám si akože všelijaké situácie a tak. Ale moja mamina aj môj ocino boli vždy takí, že oni sa snažili, že keď aj nejaký problém bol, tak aby sme si to akože nevšimli, alebo že aby nám to nedali pocítiť. To znamená, keď treba ísť do školy a niečo zaplatiť, nejaký výlet, alebo čo, tak moji rodičia boli vždy takí, že oni nechceli, aby ja so sestrou sme boli doma. Oni proste radšej si povedali, že OK, tak si ukrojíme tu, ale aby proste naozaj som bola tá, že aby som nebola tá jedna, alebo proste, ktorá nepôjde na ten výlet a teraz každá spolužiačka sa bude pýtať, že prečo a tak. Takže toto som vlastne, akože moja mama mi to nepovedala úplne na rovinu, ale cítila som to z nej, že akože takto to vníma. Ty si říkala, že moje kariéra sme my s Tomášem. Znamená to, že když skončí váš vztah, skončí i tvoje kariéra? Tak to ťažko povedať, lebo akože s takou vecou nerátaš, ale ja osobne si myslím, že sme obidvaja natoľko profesionálni, že keď by sa stalo čokoľvek v našom súkromnom živote, tak verím, že sme dostatočne silní na to, aby sme dokázali spolupracovať. Určite by to bolo iné, si myslím, lebo tak je to iné, keď tvoríme vzťah a kebyže netvoríme. Neviem, čo by sa muselo stať, ale tak vždy sa môže stať, že sa zaľúbi do niekoho iného alebo tak to je proste život. Ale tak Boh vie. Podľa mňa by sme sa to snažili nejakým spôsobom ako keby ďalej možno robiť. Čo by si robil? Ja by som povedala, že asi by sme sa možno pokúsili by sme sa asi spolu vychádzať v tej pracovnej akože sfére. Ale tak to by závislo od toho, že čo by sa stalo. To je... Jak moc by sa kto zamiloval? Akým spôsobom? No akože tam strašne veľa faktorov podľa mňa zohráva rolu, ale ja som vždycky taká, že ja som veľmi taká impulzívna dosť, podľa mňa. Ale potom sú ako keby situácie, alebo v každej situácii sa snažím zostať akože to zvládneš, proste rozmýšľaj trochu. Povedala by, teraz rozprávam viac jak ty, ale napríklad by som povedala situáciu, že mňa sa ľudia pýtali, mne zomrel ocino a mňa sa ľudia pýtali, ako je to možné, že proste funguješ a že prešiel proste 2-3 týždne a že ty proste hráš koncerty a že proste normálne proste vysielaš live a máš v pohode náladu aj všetko. A ono to není tým, že by mňa to bolo menej, alebo to není tým, že by mi nezáležalo. Ono to je proste tým, že svoju hlavu proste nastavím tak, že proste že mám dve možnosti. Budem smutná, budem sa opúšťať, budem sa ľutovať, budem sa pýtať prečo. A samozrejme aj taká fáza je určite chvíľu, že ťa to mrzí, vyplačeš sa, no všetko asi to, čo k tomu patrí. Ale proste prišiel moment, kedy som si povedala, že stop, že proste nemôžem takto stráviť teraz rok.
a že proste nikomu by to neprospelo, ani mne, ani môj otec by nebol na to hrdý a samozrejme je kopec ľudí v mojom okolí zase, ktorí čakajú ako keby na mňa v podstate na tých koncertoch a tak, takže to beriem, že sú situácie, kedy tá impulzívnosť alebo že proste mám obrovské emócie, tak sa to prejaví, ale vždy mám v povahe to, že si poviem určitý moment, že OK, ale že teraz rozmýšľaj trochu a že daj sa dokopy. To chápu, ale jestli ti to ve finále pomáhá, tento přístup, anebo naopak se to kupí a vybuchne to někdy? Pomáha, podľa mňa mi to pomáha. Myslím si aspoň, že to tak je. Lebo to beriem, že neviem, akože veľa takých situácií v mojom živote bolo takých, že ktoré má nejaký čas, napríklad, že som bola naozaj smutná, sklamaná, mala som hociaké obdobia, ale proste som nastavená tak asi od mojich 15, že nech sa čokoľvek deje, tak je dôležité proste brať to tak, že môže byť lepšie. A že bude lepšie, keď si poviem, že bude lepšie. Ty to máš takhle vždycky pod kontrolou, co dělá Sima? Snažím sa čo najviac. Nie všetko sa dá, ale snažím sa to robiť akože čo najviac profesionálne. Třeba když dává rozhovor, pak to komentuješ? Nebo probíráte to? Nebo když jede na rozhovor? Nebo konzultujete spolu věci? I tohoto rázu? Určite sa rozprávame o tom, lebo ja si myslím, že aj rozhovor môže byť profesionálny, môže byť aj amatérsky. A takisto sa dá z každého rozhovoru poučiť. A keď sa poučí človek, tak ten ďalší rozhovor môže byť zase lepší a profesionálnejší. Sima. Tak 3 slova, které tě napadnou, když se řekne Sima. Láska. Kariéra. A usilovnosť. Strašná usilovnosť. To je Sima. Já jsem si ji ptala, protože ona říkala, že její kariéra jste 2 a když prostě, já jsem si ptala, vztah skončí, tak můžeš se ty k tomu vyjádřit, tak jak to vidíš? Stať sa môže, jasné, vždycky sa môže stať hocičo, ale určite už len z toho pohľadu, že čo sme spolu dokázali, koľko bolo za tým roboty a čo sme dali všetko do toho obidvaja, ja si neviem predstaviť, že nech by sa stalo hocičo. Tak si myslím, že je našou povinnosťou aj voči už len ľuďom a fanúšikom to držať nejakým spôsobom. Nech by sa stalo hocičo. Keď sa bavíme o tom najhoršom možnom prípade. Umíš hrať na nejaký hudební nástroj? Asi by som skôr povedala, že nie. Ale ako keby mi niekto povie dur na klavíri, tak viem chytiť. Áno. Ale nemôžem povedať, že viem hrať, lebo tak môj priateľ je klavírista, producent, takže to sa ťažko potom hovorí. Tvoj nejdražší klip? Najdrahší? Najdrahší bol No a čo? Asi videoklip tým, že tam som vlastne v takých 3 svetoch a som tam aj anjel, aj vlastne na zemi, aj všetko možné, aj anjel, ktorý spadol z neba, tak asi ten. A to znamená, že třeba stál 10 000 euro víc? Menej. A tvůj klip Silnější je takovej, jakože ty tvoje klipy vnímám tak, jakože mají podobný vibe. Víš, jakože mají podobnou vizualitu, ty máš podobný vibe v těch klipech. A v podstatě je to pro mě takový jeden velký klip, jakože trošku. Ale ten klip Silnější je hodně jiný, jako esteticky, úplně. To znamená, že budeš teď experimentovat, protože vím, že vymýšlíš, režíruješ, stříháš. Jestli prostě budeš takhle experimentovat i s tím vizuálem teď? Nebo máš ambici?
ono to strašne závisí od skladby a ja keď som urobila skladbu Silnejšia, tak ten videoklip, ktorý vlastne sme k tomu natočili, bol presne to, čo som chcela, čo som videla, že k tomu ako keby patrí. Teraz napríklad vyšiel videoklip Forever Young a to je zase úplne iný systém a tiež je to také iné v tom, že vlastne ako keby idem v tom takom svete a to sme tiež ešte nerobili. Ale to je zase niečo, čo sa hodí k tomu. Takže ono to strašne veľa závisí fakt, že od toho, čo mi ako keby hovorí tá hudba a čo ako keby chcem povedať aj tým textom a aj tým videoklipom. Že ja stále hovorím, že videoklip je niečo, že čo tomu poslucháčovi dá ako keby aj obraz toho, že ako to vlastne myslím. Tým, že si píšem texty, tak vlastne hovorím niečo ľuďom, ale tým, že natočím k tomu videoklip, taký ako chcem, tak tým ľuďom to ako keby aj ukážem, že čo im chcem vlastne povedať. Ten klip je krásný. Děkuji. Asi můj oblíbený ze všech tvých videoklipů. A chtěla jsem se zeptat, jestli jsi se inspirovala, protože třeba Eva Farná, jako neřekla bych, že je to stejný videoklip, ale má takový trošku podobný vibe, i vlastně i barevnost, i vlastně i ten... jak to říct, prostě i to poslání je takový jakože podobný. Ano. Byla tam nějaká vzájemná inspirace, či nie? S úplne čistým svedomím môžem odprisahať, že nie. Vôbec žiadna. Ja viem, že ľudia, niektorí to písali, ale ja to aj chápem, pretože keď ľudia vidia videoklip, kde sú ženy oblečené v béžovej farbe a je to presne o tej aj teda sebaláske, to také ženské, tak im to evokuje niečo, čo už na našej scéne teda videli. Ale napríklad ja som mala takú skladbu, neviem teda, kedy Eva vydala tú skladbu, ale ja som mala skladbu na svojom druhom albume, ktorá sa volá Dýchaj a ja som popravde, som si skôr myslela, že ľudia to budú prirovnávať k mojej staršej skladbe Dýchaj, kde vlastne ten videoklip bol postavený na tom, že bolo tam, neviem, či 12 alebo 10 žien. Každá bola úplne iná. Jedna mala proste vyholenú hlavu, ďalšia bola proste brčkavá, taká modelka a tak ďalej. Takže na tom to bolo postavené, že každá je vlastne iná. No a skôr som si myslela, že k tomuto to budú prirovnávať, že to má taký podobný vibe. To ma prekvapilo, teda, že povedali tú Evu. Keď som si to pozrela, tak som si povedala, že ich chápem. Že úplne ich chápem, že keďže tam je naozaj tá béžová farba, tak im to tak môže ako keby pôsobiť. Ale neviem, nemyslím si, že je to niečo ako a nejaká zásadné. iná inspirace tam byla? Ja mám rada, ako keby hľadala som na internete, aj na Pintereste, útvary, ktoré pekne vyzerajú na kamere. To znamená, páčilo sa mi, že ten kruh, to jak keď alkoholici, vieš, sú na tomto alebo tak vlastne sa mi páčilo, že ten kruh, to sme videli na nejakom obrázku na Pintereste, takže sme išli podľa toho, tam, že sme v tom kruhu. A potom ešte som videla jeden taký záber, kde vlastne baby majú uložené na sebe hlavy. To je vlastne jeden záber, tam je taký, že máme vlastne poukladané hlavy na sebe, myslím, že sme tam 4. Tak toto bolo tiež z obrázku. Ale napríklad to, že ja dávam synchro a baby za mnou iba tak ako chodia bez duše a takto dokonca som vymyslela tam na place, že vlastne kameraman hovorí, wow, zapadá nám slnko, super, to vyzerá, poď sa pozrieť na kameru. A ja iba, že OK, tak ja tu budem iba stať a že tak za mnou teda by mohli chodiť baby, ale že musíte chodiť úplne keby bezducho, rovno, nemôžete sa usmievať proste. Takže veľa vecí ma napadne ako keby priamo na place. A je možné, že taká scéna niekde bola, ako ja to nevylučujem, lebo naozaj už je toľko klipov a toľko všetkého, toľko vizuálov, že naozaj je to možné, že niečo také existuje. A verím v náhody, takže môže sa stať, ale teda moje svedomie je úplne čisté, viem, že to, čo robíme úplne, že... Picasso řekl, nejlepší umělci kradou, takže toho bych se nebála, i když někdo umí se dobře inspirovat něčím a vykrást to a udělat z toho lepší dílo, tak prečo nie? Akože ja to stále beriem tak, že ovplyvňuje nás všetko, čo počúvame. To znamená, tak jasné, mám rada Beyoncé, určite to tam je cítiť. Ako ja si myslím, že veľa ľudí, ktorí naozaj že do hĺbky ako keby skúmajú moje texty, tak by aj to ako povedali na mňa, že Beyoncé je podľa mňa akože top, lebo je ju tam cítiť v mojej tvorbe určite. Takže ovplyvňuje nás všetko podľa mňa, čo počúvame. Takisto, keď mám obdobie, že počúvam viac rap alebo počúvam proste viac celkovo hip-hopu, tak sa to odráža aj na mojej tvorbe. Možno spravím nejakú hip-hopovejšiu vec alebo viac sa mi chce rapovať alebo tak. Takže určite ma to ovplyvňuje, ale nikdy by som si nedovolila už vôbec nie v mojej pozícii nejakým spôsobom niekomu niečo ukradnúť. A ešte mi řekni, ty si tak hluboko v té tvorbě videoklipu, že
třeba vidíš i tu barevnost, anebo je to spíš jako ten tvůj korežisér vymyslel tu barevnost takovou. Ta barevnost teď frčí, je to jako, že to nemáš jenom ty, že vlastně tady ta barevnost teď je hodně používaná v těch klipů. Tak zajímalo by mě, jestli ty to vidíš, anebo je to spíš jeho pohled. No, keď vymýšľame ako keby klipy, sú klipy, ktoré ako keby mám nápad iba ja. Že je to vyslovené napríklad tá silnejšia, že to som fakt, že ako keby som to odrežirovala celé, že presne som vedela, ako to má pôsobiť, aké tam majú byť farby, aký color grading tam má byť, ako to zostrihať, proste strih bol určený ešte predtým, ako sme to začali točiť. A potom sú klipy, ktoré natočíme a vieme, že ideme do takého toho, ja tomu hovorím taký trošku trepový look. A vtedy vlastne farby nechám napríklad na ňo, lebo keď sa napríklad svieti na farebno alebo tak to už toho veľa neurobím. Alebo sú klipy, kedy si povieme, že chceme taký viac filmový, ako keby takú tú špinu filmovú, taký ten modro-zelený grading. Jasne. Dobře, takže jsi hluboko v tom, no. OK? Ja sa usmievam, pretože si není jediná, alebo teda nesi prvá, ktorá nám to povedala. Že my nejdeme proste cestou, že teraz budeme robiť featy a keď spravíme tie najväčšie hity ako keby sami, tak vtedy sa môžeme spájať proste s niekým. My ideme vo všetkom 50-50. Dokonca zariadenie sme ešte tiež 50-50. Oni to robia v Amerike ešte, že ich je tam 15, povedzme. Mne to strašne ako vyhovalo v rámci produkcie. Ak taký človek je, tak neviem, že či je tam úplne všetko na poriadku, lebo... Naša svadba bude jeden obrovský koncert, alebo ja neviem. To je možno inak aj dôvod, prečo my ešte nemáme dieťa. Keď sa nájdú dvaja ľudia, ktorí nechcú mať deti a sú spolu šťastní. Vadí ti sexismus v rapu? Asi aj to mi vadí, lebo mi to príde ako taký zastaralý názor. Jaký si kúpila auto a kolik stálo? Vtedy som si kúpila a zrazu povieš, ale ja nie som feministka. Ja som vtedy, že tak si čo. Sú bohužiaľ medzi nami individuá, ktoré si myslia, že feministky sú. Nechceme úplne to, aby sme boli ako keby podceňované a to často sme. Napríklad, kúpila som si Teslu. A teraz, keď napríklad vystupujem zo svojho auta, kopec vzťahov je takých, vieš, že sú spolu len preto, že majú spolu proste hypotéku. To, že ja si dám výstrih, vlastne niečo symbolizuje. Prečo radšej, teda synov neučíte, že treba sa že nejak správať. Otevřeně mluvila o sexuálním zneužívání, který si tě stalo. Tak tá obeť v živote nikdy neprehovorí a to je problém. Som žila také 2 životy. Moji rodičia ich tak brali, vieš, že už to boli proste také, že si povedali, že kamoši, oni si tykali. Tak moju mamu to úplne položilo. Iba moja výpoveď má fakt, že 8 hodín alebo koľko. Tak keď vidíš, že proste aké sú tam tresty, tak to je také, že... Právě ta smrt otce měla jako vliv na vztahy? Mala som jednu kamošku, teda považovala som za kamošku, ona sa vyspala s môjim frajerom. Můžeš prozradit něco, co nikdy neví o svý lásce? Môžem, jasné. No proste budem makať na to, aby som bola tam, kde sa vidím o 10 rokov. To mi príde asi zmysluplné. Jo, to dá smysl. Děkuji za rozhovor. A ja.